Toto je taká moja rýchla verzia ramenu. Výborné, možno trošku viac sojovky, ale nejak výborné. Sú úžasne uvarené. Čaute všetci, dnes vám uvarím moju verziu japonského ramenu. A zlého polievka. Jedno. Predveď, ako sa to má jesť. Tá ty už si aká Japonka, tá ty všetky rezanky sú len tak cucla. Ako prvé si spravím vývar. Mám tu hovädzie mäso, kosti a hovädzie predné s mäsom. Dám to do hrnca. K tomu pridám 2 cibule, ktoré som takto zhruba ošúpala. Tú spodnú časť som nechala na rokom. 30 g zázvoru, taktiež som ho len umyla a odrezala také škaredé časti. A 6 strúčikov cesnaku. Taktiež som dala dole len tú vrchnú časť šupky. Toho hovädzieho mám presne 1 kg. Teraz pridám studenú vodu 2 litre. Pomaly to privediem k varu a budem to takto variť asi 3-4 hodiny. Asi po hodine začal vrieť a vytvorila sa aj taká pena. Tu pozbieram. A takto pomaly sa to bude ďalej variť ďalšie 3 hodiny. Uvarený ramen som si predsedila cez sitko do druhého hrnca a tu ho teraz zohrievam. Keďže som ho nechala vlastne po dovarení vychladnúť cez noc a vlastne dávame si to až o niekoľko dní neskôr, takže si ho opäť zohrejem v hrnci. Tuto mám mäsko z toho vývaru. Teraz ho oberiem z kosti, nejako nakrájam a dám ho zohrieť tiež do toho vývaru. Predtým, než si oberiem to mäsko, ešte si pozriem vajíčka, pretože som ich varila tiež skôr, že či sú úžasne uvarené. Žltko je ešte také mäkké. Toto je taká moja rýchla verzia ramenu, pretože mala by som použiť bôčik, ale tak na takúto rýchlu verziu mi postačí to mäsko z polievky. Mastné časti orežem. Tým, že sa to dlho varilo, tak to ide jednoducho dole. Ramen sa skladá z 5 vecí. Prvá je vývar, druhá je tare omáčka, a to si teraz idem pripraviť. Používam miso pastu. Na jednu porciu dávam takú jednu poriadnu lyžicu miso pasty, 1 lyžicu sojovej omáčky, pol lyžice rybacej omáčky a pol lyžice myrinu. To sú suroviny, ktoré v podstate sa dajú v pohode kúpiť aj u nás. Teraz tú pastu rozmiešam. Teraz pridám do toho 1 naberačku vriaceho vývaru. A opäť to dobre premiešam, aby sa tá pasta rozpustila. Treťou surovinou do ramenu sú rezance. Tuto mám pšeničné, uvarené. A potom tu mám pripravené toppingy, to je 4. Vajíčko, cibuľka, nori riasi a šampiňony pokrajené na tenko. A 5. vecou je olej. Mal by ísť nejaký ochutený, my tu máme nejaký ochutený z čili a s rozmarínom, čo asi možno sa veľmi nehodí. Môže byť nejaký cesnakový olej alebo čili olej. Teraz to dokončím a do tejto misky pridám vývar. My si to dávame ako jediné jedlo, čiže je to dosť veľká miska a zhruba mám tu niečo cez liter vývaru pre 2 osoby. Tak, to by mohlo stačiť. Teraz tu dám rezance. S paličkami takto to zamiešam. Pridám toppingy. A mám ešte aj baby špenát.
Tak a navrch dám vajíčko. A je to hotové.